Čau, my sa ešte asi nepoznáme. Poviem ti niečo o sebe. Ale to sa musíme vrátiť o pár rokov späť. Som Lukas, obyčajný chalan z malého mesta pripravený robiť veľké veci. Vo svete filmu sa cítim byť doma. Kamera, zvuk, strih, ale skôr réžia. Akcia. Možno som trochu umelec, ale na gitaru mi to nikdy nešlo. Stojím si za tým, že každý môže dosiahnuť to, čo chce. Preto robím to, čo mi ide. Neverím tomu, že niečo nejde. Stojím si za svojím. Mám plán a veľké ambície. Toto som ja, chalan, ktorý chce vedieť.